Vítajte pri našom ďalšom videu z dielne Toyota TV a ste na mieste, kde sa dozviete všetko zo sveta Toyoty a jej technológií. Toto je Dejvo, testuje auta v Autogratise a čo si o nich vie, možno. No a DD tu tiež nie je len tak. Keďže sa na Toyote vozí a jazdí na nej, povie nám aj o tom, čo my nie vždy stihneme za ten náš testovací týždeň vyskúšať. Dnes sa pozrieme na bezpečnosť. Dejvo, vieš, koľko má táto CHR-ka bezpečnostných systémov a asistentov? Viem, počítal som to. Viac ako 40. To si robíš srandu. No jasné, asistent rozjazdu do kopca, ABS, rozpoznávanie dopravných značiek. Takže to si ich už nemusím pamätať? Ale jasné, že musíš. Ale keď si nejakú na ceste nevšimneš, autičko ťa na ňu upozorní. No ale počkaj, Dejvo, nemá mať toto skoro každé auto? Mňa skôr zaujíma balík Teammate. Máš pravdu. A ten v tejto kategórii aut vôbec nie je rozšírený. Tak ti o ňom niečo poviem. Vieš čo, nemusíš. O ňom viem čosi aj ja. Toyota Teammate kombinuje technológiu Safety Sense a ďalšie asistenčné systémy, ktoré môžu uľahčiť život aj vám. Tak môžem ten Safety Sense, ja toto mám celkom zmáknuté. No dobre. Sadaj. Predkolízny asistent, tu dolu, ktorý zabraňuje zrážkam. Ďalej tu máme kamery na rozpoznávanie značiek, o tom som už hovoril. No a vo vnútri adaptívny tempomat. Potom tu máme udržiavanie v jazdnom pruhu, automatické prepínanie diaľkových svetiel, asistent spomaľovania. Dede, ty si zaspala? No vieš čo, nebola to až taká sranda a v mojom podaní by to bolo určite zaujímavejšie. No tak si to vyskúšaj. Pri parkovacích asistentoch. Tak poprvé, automatický parkovací asistent zaparkuje za teba a ešte si aj pamätá tvoje obľúbené parkovacie miesta. Potom tu máme 360-kový pohľad okolo auta a upozornenie na prichádzajúce auto, keď vycúvavaš, parkovacie senzory s detekciou prekážok, asistent bezpečného vystupovania a varovanie, ak niekoho alebo niečo necháš vzadu na sedadlách. Môže byť? Wow, no jasné, že môže. Otázka ale je, či ich používaš aj v praxi. Jasné, že používam. A mohol by si, prosím ťa, zaťapkaš mi tu celé auto. Tak to si overíme. Tak, Dede, CHR-ka, obalená skoro ako na Vianoce. To znamená, že si ho môžem, keď dotočíme video, nechať? Nie. Ale nevadí. Tvojou úlohou bude teraz nasadnúť do auta namiesto vodiča, nič neodlepovať, používať len kamery, ktoré sú vlastne jediné, čo ti zostalo dostupné a zaparkovať sem, vedľa tvojej vlastnej Jarky. Aha. Pripravená? No, len či si pripravený ty? Ja som, len akože ak to buchneš, tak toto bude na teba. No vieš, ale ja by som si to zase vyargumentovala, že vlastne vy ste mi oblepili auto, vieš, takže to by ti neprešlo by ti to. Dede sa práve teraz pripravuje na jazdu a ja som si pre ňu prichystal malé prekvapenie. Nielen pre ňu, ale aj pre asistenčné systémy. Dnes sa zahrám na absolútne nezodpovedného cyklistu. Takže hop na bike, žiadna prilba, mobil do ruky a trošku ju prekvapím počas cúvania. Ona nás teraz síce nevidí, ale dúfam, že počuje. Môžeš, Dede? Čo si to ten Dejvo pre mňa pripravila? Keby ho chcem oklamať, tak si pustím parkovacieho asistenta, no ale poďme si zahrať teda jeho hru a keďže mám 360 stupňový view pohľad, tak vidím všetko, čo sa okolo mňa deje a aby som si moju krásnu Jarku neoškrela, tak všetko krásne vidím a keďže zabudol na túto úžasnú kameru, tak ja si viem urobiť aj takýto pohľad vďaka spätnej kamere a viem takto krásne... To čo sa stalo? Ale ešte, že systémy zareagovali, nejaký cyklista nám tam vbehol. Fúha, tak to bol celkom masaker, to sa len tak... To nevymyslíš. A... aby sme nechytili stĺpik... Spätný zrkadlom... Tak toto bolo dosť nepríjemné. No, poviem vám, je to extrémne ťažké, ale myslím si, že sme zaparkovali. A teraz sa môžeme pozrieť, ako parkujeme. A myslím si, že na to, že nič nevidím a vidím iba všetko cez kamery, tak je to ukážkové parkovanie. Tak čo, Dede, ako sa ti páčia asistenčné systémy? Ešte to rozdýchávam. Počkaj, no nehovor mi, že to ty si bol ten nezodpovedný cyklista, čo mi bránil, keď som cúvala. No tak. Ale rozdýchávaš, to je dobre. Rozdýchávať ešte len budeš, pretože toto auto má aj sledovanie mŕtvého uhla. Vieš, čo bude mŕtve? Ty budeš mŕtvý muž! Počkaj, nie!
Je tam toho oveľa viac. Asistent diaľkových svetiel, ktorý zabraňuje oslňovaniu, keď ide auto oproti tebe. Alebo človek. Monitoruje to vodiča, či náhodou neťuka do telefónu, či dáva pozor, lebo ťukanie do telefónu je protizákonné. Dokáže sa rozprávať s inou. S inou! Inou Toyotou som myslel. Či náhodou nie je nejaké nebezpečenstvo na ceste, alebo podobné záležitosti. A to je z dnešného dielu všetko. Dokáže ti privolať pomoc, dokáže te zachrániť. A to je z dnešného dielu všetko. Dobre. Určite nás nezabudnite sledovať pre ďalšie videá a naučite sa niečo zo sveta Toyoty. Ale je tam toho ešte oveľa viac. Vítajte pri našom ďalšom videu z dielne do tam. No, predkolízny asistent. Sorry. Dobre, idem. Prečo si tam stojí na tom bicyku?